Doktoročný kurz venovaný tradičnému tesárskému remeslu je organizovaný v rámci Centra stavebného dedičstva Centrálka v Banskej Štiavnici. Nejde o prvý kurz, v minulých rokoch sme organizovali podobnú sériu venovanú vápnu a vápenným omietkám a rovnako napríklad ochutnávku stavebných remesiel pre učiteľov základných škôl a základných umeleckých škôl. Tento rok sme sa rozhodli realizovať tesársky kurz. Tak sme spolu s našim architektom Petrom Nižňanským vymysleli konštrukciu, kde by prípadní budúci návštevníci nášho centra mohli porovnať rôzne druhy opracovania dreva, výplne hrazdeného muriva, ale aj zastrešenia. Prvým prvkom z tohto prístrešku alebo exteriérového priestoru je práve zazubený nosník. Dnes krešeme drevo. Kresanie znamená, že opracovame borovicovú alebo smrekovú gulatinu. Ide o to, aby bola tá drevina surová, že po zotetí stromu tak do mesiaca. A teda to, že krešeme, znamená, že ručne sekerami opracovávame tú gulatinu do nejakého tvaru, väčšinou je to teda tvar nejakého trámu, čiže z toho oblého, okrúhleho tvaru sa vyrába nejaký štvorcový tvar. Najlepšie drevo je zimné drevo. Sú také tradičné postupy, že sa tvrdí, že z toho zimného dreva je najlepšie drevo, keď sa vyťaží okolo novu. To je to tzv. Mesačné drevo, lunárne drevo. Keď sa ťaží okolo toho novu, tak je vlastne ako keby do seba najviac sústredené a má najmenej šťav v sebe. Aj tým, že je zimné, ale aj tým, že je to ten termín okolo novu. Niektorí ľudia sa k tomu vracajú. Je taká knižka rakúskeho tesára Wilsente Rust, on to vlastne na novu takto propaguje, stavia také domy z takého lunárneho dreva. Sám som mal možnosť to aj vyskúšať, že išli sme s kamarátom vyťažiť v tomto termíne červené smreky. A teda všimol som si aj na tých vyťažených drevách, aj na stavbách toho rakúskeho tesára staviteľa Erwina Thomu, že to drevo naozaj pôsobí veľmi kvalitne. Keď už teda spracovávame to drevo takto ručne, tým kresaním, to je to najstaršie spracovanie, to je najpôvodnejšie, ktoré sa dneska používa najmä pri oprave starých budov, pri rekonštrukciách v pamiatkovom prostredí, kde sa snažíme teda zachovať tie pôvodné technológie a nimi opravovať tie staré stavby. Najprv vlastne, keď máme tú gulatinu, tak si potrebujeme ten rozmer, ktorý chceme z tej gulatiny vyťažiť, tak si vlastne potrebujeme ho nejako naznačiť na to drevo. Každé drevo je iné, čiže výber dreva závisí od toho, aké rozmery chceme vyrobiť. Potom sa pomocou šnúry, ktorá je namočená vo farbe,
nastreli čiara na to drevo a vlastne to je to, tá čiara je vodítko, ktorý tam kresanie. Najprv sa vykrešujú také záseky do tej gulatiny a potom sa normálnou klasickou sekerou náhrubo okreše. Keby tam tie záseky neboli, tak vlastne ťaháme takú, okrešeme takú dlhú drevo je teda vláknitá štruktúra, čiže také dlhé vlákno a to by sa robilo ťažko. Čiže treba to nadeliť na nejaké úseky tými zásekmi. Toto je jednoduchá sekera, ktorá slúži na to, aby sa na hranu, na ktorom sú vytýčené čiary, vymedzujúce hrany trámu, urobili záseky, ktoré umožňujú teda hrubovanie a hrubovať sa takisto môže s touto sekerou. Lepšie sú sekery, ktoré sú o troška väčšie a ťažšie. No a keď je to takto nahrubo okresané, tak potom sa to ešte najemno kreše takou väčšou sekerou, ktorá sa volá topor, alebo širočina, alebo má ešte iné regionálne názvy. Sekera, ktorá vlastne dokáže urobiť takú istú prácu ako širočina, len s týmto sa robí oveľa jednoduchšie, oveľa rýchlejšie. A na povrchu trámov sú výraznejšie stopy po osekávaní. V podstate široké, hlboké, pri. No a trošku preciznejšiu prácu nám umožňuje vykonávať sekera, ktorá sa volá širočina alebo tešla. Je to taký dosť sofistikovaný nástroj, dosť ťažký a vlastne sa používa vtedy, keď človek chce mať tak hladký povrch na trámoch, aby ho už ďalej nemusel nejakým spôsobom upravovať. Je zrejme teda, že táto sekera má svoju hladkú časť, ktorá je viac menej jedna rovina, aj keď teda s nepatrnou prehlbeninou kvôli brúseniu. A z druhej strany je zabrúsená, čiže to sekera s jednostranným brúsením. Takže tento topor, s ním sa to potom vlastne dokreše, doseká to drevo na hladko. A tým, to je vlastne definitívny už povrch, čo sa to nehobluje. Na väčšinu teda potrieb konštrukčných, čo to boli už nejaké teda hrubé konštrukcie stĺpové alebo konštrukcie krovov, tak to vlastne ostalo iba takto v tom okresaní tou širokou sekerou, tým toporom. Keby to bol nejaký stropný trám, ktorý je vidno v interiéri, tak ešte sa potom to drevo obnovalo. Zazubený nosník ako vyšší štandard tesárskeho remesla je prvok, ktorý sa rozšíril alebo najhojnejšie používal najmä na konci 19. storočia. Jeho potreba sa vlastne vyvstanula z potreby preklenovať väčšie rozpony, ktoré súviseli s potrebami rozvíjajúceho sa priemyslu. Čiže on sa používal na prestropenie výrobných hál, manufaktúr alebo na mostné konštrukcie. A vlastne jeho statická účinnosť bola na rozpon približne 12 metrov. Čo to vlastne je? Je to zložený nosný prvok, ktorý teda vznikol z dvoch prostých drevených nosníkov. Vyvíjal sa asi tak, že na začiatku bolo prikladanie obyčajných hranov ku sebe, neskôr na seba a so zvyšovaním miery vedomosti o statických vlastnostiach dochádzalo ku zlepšovaniu jeho vlastností. To znamenalo, že od púhého prikladania prvkov na seba dochádzalo ich ku vzájomnému spájaniu, či už drevenými kolíkmi, kovovými skobami a neskôr aj ku zamedzovaniu pohybu, vzájomnému pohybu styčných ploch týchto dvoch nosníkov a to súvaním drevených ranolčekov, v češtine mal preto pekný význam, že hmoždíkov v istých vzdialenostiach a nakoniec vyhotovaním zubov, ktoré teda zabezpečovali
pôsobenie statických síl a riešenie šmikových síl v nosníku. Tento bol v ľvej, takže takto strieš. Áno, tak, a túto naopak. A ako sa takýto nosník najjednoduchšie vyrába? Nebudeme sa venovať predpätému zazubenému nosníku, ktorý si vyžaduje svoje, alebo takému jednoduchému zazubenému nosníku. Takže vybrali sa najkrajšie opracované trámy, ktoré chlapi na deň tesári vyhotovili a najlepšie opracovanými plochami sa položili na seba. Stiahli sa stolárskymi svorkami a nasledovalo tzv. Zakreslovanie zubov. Zuby teda sú taká dosť dôležitá časť zazubeného nosníka a bývali stanovované rôznym spôsobom. Tie rôzne spôsoby sa obvykle odvodzovali od empirických skúseností, na základe ktorých teda sa tie trámy už vyhotovali ako dobré a takmer dokonalé. A išlo o to, aby v prvom rade tie zuby boli správne usporiadané. To znamená, že aby sa dvíhali šikmo od oboch okrajov ku stredu, čo teda je v súlade s pôsobením protismeru šmikových síl v nosníkoch. No a potom museli mať správnu veľkosť, museli mať správnu dĺžku, správny sklon a správnu veľkosť plôšok, ktoré sa navzájom opierali. A keď sa takto vyrátané zuby zakreslili na nosník, na jeden aj na druhý, potom sa tie nosníky od seba oddelili a začali sa opracovávať jednoduché zuby. Samozrejme, robilo to viacej ľudí, kvalita bola rôzna od schopnosti a daného stavu nájdeného remeselníka. No ale každopádne teda zarezávali sa pilkou tie bočné strany, kratšie tých zubov a tie dlhšie plochy zubov sa vykresávali sekerou, dlátom alebo obručným nožom. V prípade, že teda to robil skúsený majster tesár, tak vlastne sa to podarilo spravidla na prvý raz. Jednoducho oba opracované trámy sa položili na seba, stiahli sa, vyhotovili sa otvory pre svorníky a trám sa to skrutkoval. Keď to robíme neskúsený človek alebo kurzista, tak trvá to troška dlhšie a treba na to jednu korektúru, dve korektúry, tri korektúry. V našom prípade sa to podarilo ku všeobecnej spokojnosti na prvú korektúru. A ešte takto, že tá vnúkažná plúška, že si trošku pokúčime kladivom príslušným smerom. Čiže trámy sme položili na seba, stiahli sme stolárskymi svorkami, vyhotovili sme diery. Obvykle sa používa nebožiec závitový. No a do otvoru sa dávajú svorníky s podložkami a s krutkami. No a vŕtá sa s tým asi takým spôsobom, že vŕtáš, dovtedy, dokedy a to ako tak ide, a keď to ide ťažko, tak hodíš opačný chod, vyťahneš to, vytrasieš to, čo tam máš, ako sa u nás jedne hovorí, že zadubené. Keďže teda sa pracuje so surovými drevami, treba rátať s tým, že výsledný prvok sa bude pri zosychaní zmršťovať a svorníky, ktoré sa zdali byť dotiahnuté, sa budú uvoľňovať, čiže po stiahnutí zazubeného nosníka treba prichádzať ku nemu každé 2-3 týždne a doťahovať, pokiaľ teda sa úplne nevysuší a nenadobudne svoje stále vlhkostné parametre a stáva sa plne funkčným.